Vítajte pri ďalšom Na telo plus, tentoraz o rušení špeciálnej prokuratúry a znižovaní trestov za krádeže a korupciu, opozičných protestoch, ale napríklad aj o útokoch Andreja Danka na prezidentskú kandidatúru Petra Pellegriniho. Našim hostom je totiž práve šéf Hlasu a parlamentu. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak začneme rovno tým, čo Andrej Danko včera na vašu adresu povedal. Tuto je. Po voľbách Peter Pellegrini nemal na výber. Prišiel opäť do vlády s Robertom Ficom a ja mám vážnu obavu, že ak znova naberie silu ako prezident Slovenskej republiky, že našu koalíciu zradí. Hovorím to z osobnej skúsenosti. On hovorí, že čerpa z osobnej skúsenosti. Neviem, aká to bola skúsenosť? Netuším. Celkovo sledujem včera aj dnes vyjadrenia pána predsedu SNS a naozaj, čo vám mám na to povedať? No, zdá sa mi, ako keby sa evidentne pán predseda Danko rozhodol, že ide podporiť Ivana Korčoka, aby sa stal prezidentom. To hovorí, že v žiadnom prípade. A tomu ja nemôžem nejakým spôsobom zabrániť. Rozhodol sa tak. A viac k tomu nemám čo povedať, pretože to sú slova Andreja Danka, je to jeho videnie sveta a ja ho musím rešpektovať, čo iné mi zostáva. Andrej Danko, ale zdá sa rozhodol z toho urobiť tému kampane, takže ľudia sa vás zrejme na to budú pýtať, takže ako budete presviečať tých koaličných voličov, že budete verní koalícii? Ja sa dokonca budem aj napriek vyjadreniu pána predsedu Danka uchádzať o podporu voličov Slovenskej národnej strany, aby v tom súboji nezostali sami, keď sa pán predseda rozhoduje atakovať mňa a podporovať tak viac asi Ivana Korčoka alebo zvyšovať mu šance. Takže ja sa budem uchádzať o podporu aj jeho voličov Slovenskej národnej strany, ďalších národných voličov, pretože ja si myslím, že mám im čo ponúknuť a že tá moja vidina prezidenta, ktorý prináša pokoj, upokojenie situácie, spája, ale zároveň hájí národoštátne záujmy, je pre nich tá dobrá ponuka. Rozumiem. A jedno z otázok, na ktorú budete potrebovať odpovedať aj týmto voličom, je to, že či sa nemusia báť nejakej zrady. Lebo tak Andrej Danko samozrejme bude pripomínať to, že ste hovorili, že nechcete navrácať starých poriadkov. Rok dozadu ste napríklad sa veľmi nehotovali do nejakej vlády s Robertom Ficom. A aj to niekto spomína. Ja som veľmi dobre vedel, čo hovoríme. Som povedal, že nebudem s ním sedieť v jednej vláde a dúfam, že to každý aj vidí, že ja nesedím na úrade vlády s ním v žiadnej vláde. Ale hovorili ste, že nutne Hlas nemusí vládnuť so Smerom, že možno perspektíva by bola nejaká kombinácia strán. Aj dnes, keď vidím, čo za teda kvalitu v tom parlamente nakoniec sedí aj v opozícii, a keď som si teraz minule tak zavrel počas toho dlhého rokovania oči a podal som si, Peter, teraz si predstav, že by si bol ako premiér na čele tej štvorkoalície, kde máš Alojza Hlinu s celou SAS, potom tam máš PS, potom tam máš KDH, potom tam máš, ešte kto je tam, ešte, no my by sme boli s nimi. No, jednoducho, ten život vám to niekedy prinesie tak, že musíte zvoliť tú lepšiu alternatívu alebo stabilnejšiu. Ja chcem uistiť každého jedného. Bol som veľmi jasný aj na sneme. Či nie na sneme, ale na tom mojom predstavení kandidatúry, kde som povedal, že Hlas je tak etablovaná politická strana, ktorá aj prípadne po mojom úspechu je schopná nahradiť svojho predsedu, je schopná nahradiť aj predsedu parlamentu. Povedal som konkrétne aj dve mená, ktoré uvažujem, pánov podpredsedov Denisu Sakova alebo Richarda Rašiho, ktorého by som ponúkol na podpredsedu parlamentu a s ním si vie vybrať nového predsedu strany. Garantujem a v tomto štúdiu vašom to chcem veľmi jasne odkázať všetkým, ktorí nás sledujú. Aj všetkým voličom, aj predsedovi SNS. Hlas bude držať jednotu 27 a bude dodržiavať koaličnú zmluvu a bude robiť všetko preto, aby sa za 4 roky podarilo v stabilnej vláde naplniť programové vyhlásenie vlády. S tým sme do toho išli, je to náš záväzok, je to naša povinnosť voči voličom a voči programovému vyhláseniu vlády. Takže ja odmietam akékoľvek úvahy, že by Hlas mohol spôsobiť nejakú opakujem, Hlas určite nebude nikdy subjekt, ktorý spôsobí rozpad vládnej koalície. My ale nehovoríme o Hlase. My hovoríme o Petrovi Pellegrinim, lebo Hlas môže pokojne pokračovať vo vláde. Ide o to, že bude robiť Peter Pellegrini v paláci. Ja keď sa ľudia obávajú, že odtiahol sa raz od Fica, odtiahne sa znova. Ja som zostal a vždy budem sociálny demokrat. Či budem v Hlase, alebo nebudem. Tak som sa narodil a tak budem celý život žiť a tak aj celý svoj politický život trávim. V sociálno-demokratických stranách nie preskakujem z jednej strany do druhej, len aby som sa niekde dostal. A preto aký by som mal asi tak dôvod povaliť vládu, ktorá sociálno-demokraticky bude naplňať program a ktorá bude. A to sa ani nedá, aby prezident povalil nemusí vládu alebo nejakým spôsobom spravil. Nemusí s ňou tak obrať. Nemusia sa toho bať. Uzavrime to pokiaľ historickým príkladom. Pokiaľ vláda bude pracovať pre ľudí, prezident má vláde pomáhať, má jej byť nápomocný a nie umelo a hneď od začiatku byť totálnou opozíciou, tak ako to prezentujú niektorí druhí. Rozumiem.
Historický príklad. Prečo sa vzťah Petra Pellegriniho s Robertom Ficom nedostane postupne do identickej polohy ako vzťah Vladimíra Mečera s Michalom Kováčom? To sa vždy môže stať. To nikdy nemôžete vedieť, čo by sa mohlo stať v štáte s niečím, čo by naše cesty nejakým spôsobom zase rozdelilo. Ale pokiaľ vláda bude naplňať programové vyhlásenie vlády, ktorej som bol aj ja súčasťou, tak nevidím dôvod, aby prezident začal robiť nejaké protikroky proti vláde, ktorá bude naplňať programové vyhlásenie vlády. A strana, z ktorej pochádzam, bude súčasťou naplňania toho programového vyhlásenia vlády. Takže to z tohto robiť tému, viete, ešte raz vám hovorím, to sa nedá ani komentovať. Musím to len rešpektovať. Je to videnie sveta Andreja Danka. Ja tvrdím, že to tak nie je, ale samozrejme mu jeho názor nikdy nemôžem zobrať. Ani ho asi nedokážem presvedčiť, že to tak nebude. Tak on sa k tomu hodlá zrejme vrácať v kampani. Takže my sa na to asi priebežne budeme pýtať. Ja sa budem skôr venovať, to by som povedal. Ja sa skôr budem venovať Slovensku, ľuďom, čo by mal prezident ponúknuť, aký by mal vyzerať úrad. Viete, ja sa nebudem venovať vo svojej prezidentskej kampani konkurentom. To je o čom? To je vtedy, keď nemáte čo ponúknuť. Ja chcem hovoriť o krajine, o ľuďoch, ktorí tu žijú, poctivo pracujú, vychovávajú deti, ako by tá krajina mohla konečne fungovať, aby bola dôstojným miestom na život, suverénou krajinou. Ja budem o tom hovoriť a ja útoky, ktoré na mňa budú, príjmem s odsťou, slušne, ale nezmenia moje nastavenie ani moju predstavu o tom, ako má vyzerať jeden slušný, dôstojný a dobrý, schopný prezident. Ako si to máme predstaviť? Chcete napríklad chodiť na rokovania vlády? To prezidenti nerobievali, ale teoreticky môžu. V zásadných otázkach prezident má právo ísť aj na rokovanie vlády. A dokonca by som si povedal, že v zásadných otázkach prezident aj častejšie môže prísť do parlamentu a k zásadným otázkam sa prísť tam vyjadriť. A prehovoriť aj k poslancom Národnej rady, aj k ľudu. A nielen v tých kritických, aj v pozitívnych, alebo v nejakých, ktoré si vyžadujú možno väčšie politické zomknutie. Ten prezident musí byť aktívnejší. Je to predsa len priamo volený človek, má najväčší mandát od ľudí tejto krajiny a preto by mal tých ľudí aj primerane chrániť, brániť a v ich mene by mal hovoriť. Nie v mene kadejakých záujmových skupín alebo nejakých zahraničných zoskupení, v mene občanov tejto krajiny a robiť všetko preto, aby vláda, politici a celý systém pracoval preto, aby sa ľuďom na Slovensku dobre žilo. Dobre, poznáme tú situáciu, že prezident príde rečne do parlamentu. Chcete chodiť aj na vládu? V zásadných otázkach, v prípade, že pôjde o nejaké zásadné bezpečnostné rozhodnutia alebo zásadné strategické rozhodnutia, kde by som cítil, že prezident by mal pri tom byť a mohol by zaznieť jeho hlas, určite v takýchto konkrétnych a vážnych prípadoch by som žiadal o účasť na vláde Slovenskej republiky. Dobre, poďme teraz na tú najaktuálnejšiu vec, zmenu trestného zákona. Hneď sa dostaneme k tomu, čo v ňom hlas chce zmeniť, ale poďme pekne po poriadku. My sme tu mali minulý týždeň sudcu Petra Šamka, ktorý s vládou pri tej novele v podstate do veľkej miery súhlasí, chce znižovať tresty, chce zrušiť špeciálnu prokuratúru. To. Takže to rozoberať nebudeme, v čom s vami súhlasí, ale poďme rozoberať veci, ktoré vidí trochu inak. A začneme tým, čo je centrálny argument koalície, že špeciálna prokuratúra porušovala ľudské práva, že o tom ústavný súd rozhodol v mnohých prípadoch. A takto to vidí pán Šamko. To robí, robí aj chyby. Toto pre vás konkrétne nie je teda ten kľúčový argument. Ne. Čo vy na to? Potom povedal ešte jednu fajnú odpoveď na vašu otázku, keď ste sa spýtali, vidíte niečo pozitívne na existencie úradu špeciálnej prokuratúry? Odpovedal, nie. On je zásadne za to, aby špeciálna prokuratúra neexistovala. Fíborne, to je holý fakt, toto povedal. No, ja ale čo sa týka tých ľudských práv, lebo to bola téma, Robert Fico to veľmi často spomínal a napokon koalícia to tak aj formulovala. Čo vy na to hovoríte, že on hovorí, že toto nie je na nejaký centrálny dôvod? To je v poriadku. Ja som ako politik a predseda strany Hlas pred voľbami povedal jasne. A s tým som sa uchádzal o dôveru týchto ľudí, že si myslím, že UŠP treba zrušiť, lebo splnilo po svojich 20 rokoch svoju historickú úlohu. Mne ja je tak veľmi ani, lebo to je rozhodnutie a môj politický názor, a že ho treba normálne začleniť pod fungujúcu generálnu prokuratúru a slovenskú prokuratúru, kde sú stovky šikovných prokurátorek a prokurátorov, ktorí zvládnu veci tieto robiť. A žiadna beztrestnosť tu nenastane, ani ohrozenie boja za spravodlivosť, a to bol môj legitímny postoj. A ja dnes sa nemusím teraz sporiť, že či pre porušovanie ľudských práv. Ja si vo všeobecnosti myslím, že to má zaniknúť. Ja na to nepotrebujem už ani zdôvodnenia, lebo to bolo aj moje politické presvedčenie pred tým, ako som šiel k volebnej urne a všetci občania, ktorí ma volili, to vedeli. Takže z tohto dôvodu ja sa teraz nemusím sporiť a hľadať dôvody. Ja si myslím, že aj ten pán, ktorého tam ukazujete, politik, človek, ktorý sa nikdy nemal stať špeciálnym prokurátorom, lebo nikdy ani prokurátorom nebol, to je výsmech všetkým slušným prokurátorom do tváre, že darmo robia kariéru, hociaký politik ich preskočí a stane sa ich nadriadeným. Z toho pohľadu ja som presvedčený, že sa to má zrušiť a mňa momentálne až tak veľmi už tie dôvody nezaujímajú, lebo je to naše politické rozhodnutie, aj moje osobné, že to už má skončiť.
riešiť a vybavená vec. Dobre, rozumiem. Na druhej strane, dlho sme to počúvali. Počúvali sme to od Roberta Fica. Napokon opakuje to aj Slovenská národná strana. Desiatky rozhodnutí ústavného súdu. Faktom je, že väčšinovo nesmerujú voči špeciálnej prokuratúre. A napríklad také rozhodnutia smerujú aj voči generálnej prokuratúre. A tu sa nechystáte rušiť. Tak či ten argument nepokrivkáva? Viete čo, tých, sú tam aj tieto argumenty. Pochybenia špeciálnej prokuratúry. Veď hádam, nemôžeme povedať, že tu bolo všetko s kostolným poriadkom za posledné 3,5 roka. V situácii, keď nám tu príde informácia, že bývalý premiér a minister má vo svojom trezore živý spis z odpočúvania, ktorý ani celý neprenikol na verejnosť a podobné veci. Jednoducho, Igor, nebolo to všetko s kostolným poriadkom. Voči tomu bráni, my sme to riešili aj vrátilo. Jemu treba veriť. Ja si myslím, že vyšetrovanie ukáže, čo je dobre, pravda. Pán predseda, ale ostaňme pri tých ľudských právach. Nekrýva ten argument? Nie. Dobre, tak poďme k tomu, čím sa často zaštiťujete, a to je to, že vám ide o ochranu poškodených. Že poškodený je dôležitý, aby bol odškodený nejakým spôsobom. Ano. Ale na margo toho hovorí Daniel Lipšic, ktorého ste spomínali, že mnohé trestné stíhania budú vlastne zastavené kvôli premlčaniu. Lebo znižujete premlčacie doby a vlastne tam poškodený stratie nárok na odškodenie kvôli tomu. Tak záleží, že aké sú to trestné činy, kde prejde tá premlčacia lehota a v akej dobe, pretože ak niečo neviete vyšetriť 15 rokov, tak už to asi na 16. rok asi ťažko vyšetríte. Ja nie som právnik, nie som expert. 10 a 3 je rozdiel. Ja nechcem s nami ísť do debaty, že by sme sa tu bavili paragraf o paragrafe. Hej, pre mňa je napríklad dôležité, že ak je niekde trojročná lehota, tak verejný funkcionár má aj tak 10, kde bežný občan by mal 3, pri verejnom funkcionárovi to je 10, lebo je to samozrejme niečo komplikovanejšie. Ten verejný funkcionár mu neukradne auto. No tak isto, ale skôr išlo o tú celú filozofiu tej restoratívnej justície. Veď aj pán sudca, ktorý tu sedel, vám povedal, že on musí odsudzovať tu ľudí na drakonické tresty a skutočnosti, čo z toho je nikto. Ten je v base, stane sa z neho recidivista, nikto z toho nič nemá. Takže ten prístup, aby aj obete boli odškodňované, menej ľudí nám sedelo v base a mohli možno vychovávať svoje deti. A keď neuhradia tie škody, tak potom idú z podmienečného trestu na riadny výkon trestu. Pri recidive nikto nemôže povedať, viete, sa straší, že teraz všetci budú páchať trestný čin. Keď už ho druhýkrát spáchate, no idete na tvrdo, to nie je taká sranda. A ešte stále zabúdame na všetkých. Tu, viete, tu politici diskutujú, tu prokurátori, aby tí, ktorí sa to týka, diskutujú. Na čo tu má prísť povedať pán Lipšic, čo ideme zrušiť, že s tým súhlasí? No jasné, že nie. Dobre. Ale máme, a nezabúdajte, máme tu sudcov, ktorí vedia najlepšie, aká bola závažnosť toho činu, či treba niekoho dať do basy, alebo pre istotu mu predsa len udeliť nejaký kárny trest, aby sa poučil a viackrát neveď. Ten sudca to vie najlepšie, keď vidí toho dotyčného a vie okolnosti spáchania trestného činu. My tu všetci hovoríme, ako keby všetci dávali len najnižšie sadzby, že všetci budú dávať nulu, hoď je tam napísané 0 až 6, tak každý povie, že budú nulu dávať. A ja si myslím, že budú dávať 6. To záleží od sudcovi, viete. Všimli ste si, že na to, čo som za vás vôbec nepýtal? No vidíte, ja som to vám to chcel povedať, lebo ja ľuďom musím tiež povedať veci, ktoré mám pocit, že im treba povedať aj takýto obraz, lebo používajú len opozičný obraz, ten druhý. Viete. A ja som vás to celé nechal povedať. A poďme teraz k tej otázke, na ktorú som sa pýtal. Prečo idete do premlčacích dôb? V čom to komu pomôže? To je otázka na ministra spravodlivosti. Tiež nás približuje s premlčacími lehotami k nejakým krajinám a nejakým priemerom iných krajín západných, takže ja si myslím, že to je tam jednoducho dohodnuté a ja v tomto nevidím nejaký zásadný problém. Lebo keby mali ľudia pocit, že chcete týmto pomôcť pánovi Výbohovi, pánovi Kažimírovi, pánovi Žigovi, prečo by sa mýlili? To ja odmietam, že by to bolo robené kvôli tomuto. To absolútne no ale priznávate, že im pomôžete. Zákon platí pre všetkých. To by ste potom mohli povedať, že aj pánovi Kiskovi ideme pomôcť, ktorý je obvinený. Veronika Remišová tu povedala, že keby mal dostať nulový trest, tak ona bude určite proti zase, tej novele. Čo ona novele? Už povie, nech nepovie, ale... Ostatné ale pri tých premlčacích dobách. Ja neviem ani, aké sú konkrétne, priznám sa, pretože to sú tak špecifické záležitosti. Aj máte tu ten pozmeňujúci návrh, myslím, ktorý už bol podaný v parlamente, ako vidím ho tam. To je tak komplikované čítanie, že ani vy, ani ja to bez nejakej dôkladnej analýzy nemôžeme teraz ľuďom tu vysvetľovať, to sa musia právnici o tom baviť. Ja som dostal v laickej podobe prepísaný ten pozmeňujúci návrh, aby som mohol odsúhlasiť, či vyhovuje mne aj môjim prísľubom, ktoré som dal. A sú tam veci, ktoré sa dotýkajú pripomienok Európskej komisie, pána generálneho prokurátora, Európskej prokurátorky tej špeciálnej, aby boli zachovaná ochrana práv. Sú tam vložené nové sadzby, znížené tie sadzby škôd z 35, myslím, na 20, nejaké medzi 250, 650 a tak ďalej, že už to není 0 až 700. Čiže reaguje sa, opravuje sa to a ja si myslím, že ten výsledok potom, keď bude hotový a schválený v parlamente, môžeme potom posúdiť a až prax ukáže nakoniec, čo to prinesie. Ja som presvedčený, že to bude v poriadku. Rozumiem. Vráťme sa k tomu. Priznávate, že pani Výboh, Kažimír, Žiga
budú tým zasiahnutí a že im to pomôže. Neviem, či budú tým zasiahnutí. Ja neviem, kedy. A teda, čo, ja myslíte, že viem, kedy. Nie ktorý, je to problém, v ktorom roku... keď tým budú zasiahnutí vlastne takýmto spôsobom ľudia, ktorí sú buď blízki koalícii, alebo sú priamo v koalícii? Neviem, či tým budú zasiahnutí, ale neviem, v ktorom roku. Budú. A či začalo, kedy... Ja neviem, kedy sa počíta lehota, ja neviem. Vy tvrdíte, že budú... Dobre, nech nám to povie nejaký odborník, budú, potom vám poviem. Nie je to problém, tak, ak budú, že ale... rozhodujete do istej miery nie. O sebe samých, respektíve nie. O vám blízkych ľuďoch? Odmietam. Ak tie lehoty zodpovedajú priemeru Európy, tak každý aj na Slovensku má byť súdený tak, ako by bol súdený v Nemecku, v Čechách alebo v Rakúsku. Ondrej Dostal navrhuje, aby ste vlastne vypustili všetko, čo sa týka premlčacích dôb. Je možné, že by ste to prijali? Nemyslím. Budeme skôr asi rešpektovať nejaké námety a návrhy z dielne KDH, ktoré podstatne rozumnejšie v tejto diskusii a konštruktívnejšie vystupuje a funguje. A myslím si, že ten pozmeňujúci návrh dokonca aj časti novely pána Karasa v určitých špecifických oblastiach už obsahuje a pevne verím, že získa dôveru aj KDH, aspoň tie časti. Posledná otázka k tomu. Necítite tam konflikt záujmov? Kvôli napríklad pánovi Žigovi? Ja nie, určite nie. Dobre, tak poďme na ten návrh. Tu ho mám. Má to 21 strán, jeden podpísaný Tibor Gašpar. Prečo, keď Hlas chcel tie zmeny? To, veď my sme ich chceli a sú tam. Tibor Gašpar je podpredseda ústavoprávneho výboru a predkladá ich dnes, na dnes, počas aj teraz rokuje výbor, predkladá ich dnes na ústavoprávnom výbore, čo je vzhľadom aj na jeho rozsah, aj technikáliu a tak ďalej podstatne lepšie, ako keby ho čítal nejaký poslanec z Národnej rade. Bola to dohoda, že ho predloží pán poslanec Gašpar ako výsledok všetkých našich dokopy pripomienok. Ja som konzultoval s pánom ministrom najprv celý ten tie okruhy, ktorých sa to bude týkať. Dostal som ráno aj čistopis týchto pozmeňujúcich návrhov. Som len preletel, či zodpovedajú to tomu môjmu laickému popisu, ktorý sme dali a okruhom, o ktorých sme hovorili. Tak si myslím, že je to tak správne a významne to ten zákon vylepšuje. A s týmto ste spokojní a koaličná zhoda na tom je? Zatiaľ z našej strany áno, zo Smeru áno a nepostrel som zatiaľ vyjadrenie SNS, že by s tým mali problém. Čiže nebudú nejaké ďalšie pozmeňujúce návrhy? Môže sa ešte stať, že do pléna, veď to rokovanie bude niekoľko dní, môže sa stať, že ešte niečo sa na niečo príde, alebo niekto niečo navrhne, alebo s nejakým námetom, ktorý môže vzísť z diskusie, čo v parlamente sa môže meniť do poslednej hodiny pred hlasovaním, takže nevylučujem, ale zatiaľ takéto gro tých všetkých zmien, ktoré by mali nastať, sú zhmotnené v tomto pozmeňujúcom návrhu, ktoré dnes vlastne príjme ústavoprávny výbor na dnešnom rokovaní. A ste presvedčení o tom, že keď toto príjmete, tak Európska únia už nebude mať výhrady? Ja som presvedčený, že po tomto, ako toto príjmeme, tak vláda a vládni predstavitelia budú vedieť vysvetliť aj vyvrátiť akékoľvek nejaké pochybnosti alebo nejaké úvahy o niečom zlom zo strany Európskej komisie. Určite som o tom presvedčený, že to na základe týchto zmien a celej kvality a výsledného textu sa nakoniec ukáže, že ide o štandardnú legislatívu, ktorú majú veľmi podobnú v okolitých krajinách Európskej únie, dokonca aj z tých krajín, ktorých poslanci možno hlasovali za nejakú rezolúciu. Počkajme si na výsledok a uvidíte, že voči Slovensku nebudú vedené žiadne konania, pokiaľ zasa slovenskí europoslanci nebudú chodiť na Slovensko kidať a udávať ju. Dobre, v každom prípade Európska komisia vyčítala teda aj to, že ako rýchlo sa to robí. A sudca Šamko hovorí o tom rušení špeciálnej prokuratúry v skrátenom konaní toto. Hovoríte, že by ste špeciálnu prokuratúru zrušili čo najrychlejšie. To ale znamená skráteným legislatívnym konaním? Nie. Skrátené legislatívne konanie by malo byť z môjho pohľadu na výnimočné okolnosti. A pre každý zákon je dobré, ak ide riadným. Pravdou ale je, že tie vlády všetky používali to skrátené legislatívne konanie ako chceli a tým devalvovalo. Čo vy na to? Vláda, myslím, rozhodla o znení tohto zákona 6. decembra. Na pozajtra je február, ak dobre počítam. Definitívne bude zákon schválený po rokovaniach na dvoch schôdzach. Na rokovaní toľko dní, ak ešte historicky v živote žiaden zákon v tejto krajine za 30 rokov existencie Slovenska nebol prerokovávaný. Čiže on možno, že ide v režime skrátenom legislatívnom, ale skrátené legislatívne hovorí aj to, že okrem toho, že nie je MPK, samozrejme, že to nemusíme sa k tomu vracať. Nie, lebo to je zákon. Ja tak bol schválený na dvoch schôdzach, bol prerokovávaný toľko vystúpeniami, že to fakt vôjde do histórie krajiny. Takže ja si myslím, že čo sa týka parlamentu, tá diskusia je dlhšia, dokonca ako keď je v normálnom režime zákon. Jedna vec je dĺžka diskusie, druhá vec je jej kvalita. A vy hovoríte MPK, nemusíme sa k tomu vracať. Mm-hmm. MPK je medzirezortné pripomienkové konanie, kde naozaj takýto návrh, ktorý mení zásadne trestnú politiku štátu, môžu dopodrobna na šrobiky rozoberať všetci experti môžu prísť na to, či tam nie sú nejaké diery, či tam nebude nejaký problém, či tam nebude nejaký problém s dosahmi.
Môže, tak už medzi tým mohli to prejsť tiež. Lebo však tým pádom, keď sa to na vláde zverejnilo, veď hádam, nejaký odborník nepovie si, že sa už na to nepozrie. Však už od Vianoc to môžu čítať od hora dole a už mohli dať 350 pozorov. Môžu, hovoria, že týždne to analyzujú a stále prichádzajú na ďalšie a ďalšie veci. A teraz sa to veľa vecí aj ide vylepšiť. Pozrel to aj náš odbor legislatívy a aproximácie práva. Viete, my máme odborníkov v parlamente a viete, ide sa normálne štandardným režimom. Viete, to MPK sa glorifikuje. MPK je, viete čo, 15 dní. Niekedy skrátené 7 alebo koľko. No a ministerstvo si pozrie všetky tie pripomienky a môže na všetky povedať ďakujeme, ďakujeme, nie, nie, nie. Musí tam dať nejaké zdôvodnenie, ale vybavená vec. Viete, robí sa z toho nejaká mantra. Vláda sa rozhodla, to je na vláde, vláda sa rozhodla, že ide skráteným legislatívnym konaním. My v parlamente sme sa po 13 dňoch rozpravy a 2067 vystúpení rozhodli, že súhlasíme s tým, že poďme to urobiť skrátenom legislatívnom konaní. Legislatívna, právna a poslanecká väčšina demokraticky zvolených poslancov povedala, že súhlasí s takýmto postupom. A mali sme prvé čítanie, teraz ideme do druhého. Takže toľko sa môže o tom, naozaj sa už, podľa mňa sa k tomuto vyjadrili už aj ľudia, čo sa v živote ešte nikdy k zákonu žiadnemu nevyjadrovali. Takže toľko to ešte. No a každý dal nejaké pripomienky, podmienky. Dneska sú stelesnené v tom, čo držíte v ruke. To je 22 strán, myslím. Vylepšení. Potom pozrime na výsledok. Pani prezidentka ešte vráti. To už asi počítame za automatické, čo by inšie urobila. Avizovala to. A potom zase ho odsúhlasíme a budeme sa venovať ďalším veciam, ktoré toto Slovensko potrebuje riešiť. Už len poslednú vec k tomu, lebo vy máte pomerne veľké skúsenosti s tvorbou legislatívy a vy sami priznávate, že vlastne museli ste to opravovať. Vy sami si to musíte nechať vysvetliť. Sú právnici, ktorí hovoria, že doteraz nespočítali všetky dosahy, nakoľko prípadov to bude mať dosah, akým spôsobom to zmení priestupkové konanie. Je tam množstvo vecí, ktoré by vyžadovali analýzu a bolo by asi dobré ľuďom povedať, že toto a toto sa zmení a stále im to vysvetľovať. A toto isto, sa nedieje. Isto, ale tak to bude na vláde, aby to vysvetľovala to a pán minister, pretože sa musíme prísť k nejakému konečnému výsledku a bude to, viete, robí sa z tohto, ako keby to bolo neviem aký zázrak. Počúvajte. Bývalá vládna koalícia ústavu, najvyšší zákon v tejto krajine, najvyšší, najdôležitejší, zmenila z hodiny na hodinu pozmeňujúcim návrhom v druhom čítaní 5 stranami pozmeňujúceho návrhu bez akékoľvek diskusie pod vedením pani kolegov ústavu tejto krajiny bez diskusie, bez ničoho, to je zákon zákonov. A vy a všetci ste za to nič. Veľa kritizovali. No však a teraz nás už aj oni kritizujú a výsledok v poriadku. Pozrite sa, vládna koalícia to mala v programu vyhlásení vlády. Najbližších pár dní podiskutujeme, odhlasujeme a venujeme sa veciam ďalej. A ja vám garantujem, že tie zákony a celé to prostredie zákonodárne nás posúva k civilizovanému svetu od toho bývalého sovietského režimu, ktorý tu doteraz fungoval v rámci trestnoprávnych týchto celého prostredia v rámci trestnoprávnych. Viete ľuďom garantovať, že toto už vyrieši všetky problémy a nebudú tam ďalšie diery, ktoré budete musieť plátať? Ja si myslím, že na to, koľko očí sa na to pozeralo a koľko odborov legislatívno-právnych na vláde aj v parlamente to pozeralo, tak by to z technického hľadiska malo byť v poriadku. Žiaden zákon nikdy nemá žiadnu maličku chybu. Možno taký existuje, ale každý sa mení ešte aj v plene. Nehovorím tak ďalej, o bodkočiarkách, ale o naozaj vážnych problémoch. Ja som nie právnik, ale z toho, čo ja viem a čo som informovaný, tak áno, dochádza k výraznému vylepšeniu toho zákona, k reakciám na niektoré pochybnosti inštitúcií, ako je GP, Európsky prokurátor, Európska komisia. A malo by to byť v poriadku. Znižujú sa aj tie hranice tých škôd, zavádzajú sa nejaké medzistupne, aby neboli také veľké skoky. Ja si myslím, že budeme mať kvalitnejšiu legislatívu, ako sme mali doteraz. Čo mám k tomu viac vám povedať? Ste šéf parlamentu. Som šéf parlamentu, ale nemôžete so mnou viesť právnu debatu. Ja sa stotožujem s tým. Ja od vás nechcem detaily. No, ide o to, či viete dať ruku do ohňa za to, že toto je finálna verzia a už tam nebudú žiadne problémy. Za toto si ručí pán minister a my ako poslanci musíme samozrejme mu dôverovať aj nášmu odboru legislatívy práva. Keď náš odbor Národnej rady tento pozmeňovák predtým, ako prišiel do parlamentu, mohol pozrieť, dal k nemu pripomienky a tie boli zapracované, tak potom naozaj môžeme vychádzať z toho, že naši odborníci z Národnej rady ho posúdili ako dobre pripravený. Ale vy ste spomínali, že vy ste avizovali, že treba rušiť špeciálnu prokuratúru, ale keď sa pozrieme na tie ďalšie veci, tak vy ste netvrdili, že kardinálny problém Slovenska vo vašom programe je, že finanční podvodníci málo sedia v base, teda príliš sedia v base a musíme ich lepšie nejakým spôsobom pripraviť na život. To je zmena celej filozofie trestného poriadku. Ja nie som právnik, zavolajte si tu právnikov, ale nielen takých, čo vám jedno rozprávajú, zavolajte si aj takých, čo druhé vám rozprávajú a veďte si tú odbornú debatu. Robíme ja som to. Politik, ja som zástanca restoratívnej justície a toto znaky restoratívnej justície má. Napríklad, pán exminister Janušek dostal za nástenkový tender 11 rokov. To vám príde veľa? Mne príde málo, že pán Lipšic, ktorý zabil človeka, išiel evidentne rýchlejšie ako mal, čím porušil zákon, nedostal ani žiaden trest odňatia slobody. Pokiaľ viem, napríklad. Tak on
Čo? Išiel v súlade s predpismi, či? No nešiel v súlade s predpismi. Ja, teda už je to roky, no, ale pokiaľ viem, tak išiel v súlade. Ukazuje sa, že nešiel v súlade s predpismi. Nešiel určite 50 a menej. Dobre, tak keď už o Danielovi Lipšicovi, tak Daniel Lipšic avizuje aj toto. Že vy si viete predstaviť, že budete teda radovým prokurátorom? Áno, viem si predstaviť, že zostanem ako radový prokurátor. Ako toto vnímate? Čo ja viem, čak asi keď sa ruší, tak sa presunú na prokuratúru a už... Či ste to čakali práve od neho? Nie, ja neviem. Čak... Ja sa naozaj dennodenne nezaoberám pánom Lipšicom a ja ani neviem, aké sú jeho pohnutky, čo mieni ďalej robiť. To si riešte s pánom generálnym prokurátorom a s jeho budúcimi nadriadenými, na akú pozíciu pôjde, nepôjde. Fakt, ako mňa jeho budúcnosť úplne teraz vôbec netrápi nejakým spôsobom. Poďme na chvíľu k vášmu vládnutiu, doterajšiemu. Opozícia vás torpeduje napríklad aj pre nominácie Slovenskej národnej strany. Keď môže byť pani Šimkovičová ministerkou kultúry, tak keď môže byť Pitliak šéfom TANAPu, tak aj pán Kotlar môže byť splnomocnencom pre pandémiu. Iba to dokresluje absurditu celej tejto koalície. Vy ste vetovali niektoré z tých nominácií? Nie, to nespadá pod našu kompetenciu. Každý má právo si na svoje podriadené organizácie aj ministerstva nominovať svojich ľudí a nesú za mnú plnú zodpovednosť, aj politickú, aj morálnu. A do toho koaliční partneri nemajú čo hovoriť v zmysle koaličnej zmluvy. Napríklad pán Kotlár, ktorý spochybňoval očkovanie a teda aj tú pandémiu ako celok, a tak bude spolupracovať s vašou ministerkou zdravotníctva. Vy ste nemali problém s jeho nomináciou na vládneho splnomocnenca? To nebolo ani predmetom koaličnej dohody. Pán premiér navrhol ho ako splnomocnenca vlády Slovenskej republiky. Za ňo nesie zodpovednosť vláda, nie parlament, nie osobne. Uvidíme, aké budú výsledky a čo budú v tejto veci konať. Ja to na teraz nebudem komentovať. Dobrá nominácia? To si musí dohodnúť vláda, či je dobrá nominácia. Oni si ho vybrali, ja ho nebudem hodnotiť, ja ho nepoznám. Len jedna ministerka, Martina Šimkovičová, lebo tá je teraz pod pomerne veľkým tlakom. Robí to dobre? Pozrite, pani ministerka je pod tlakom ako každá iná, viete. Keby som mal povedať, tak naša pani ministerka už len kvôli tomu, že podľa niekoho nemala úplne vhodnú obuv na návšteve u pána prezidenta Kisku, tak čelila hneď na druhý deň pomaly protestom a neviem čomu. Vy myslíte bývalú ministerku kultúry, pani Lašakovú? Že, viete, pri tých ministerov kultúry sa... Ale to bol trošku iný tlak, proti nej nebola petícia. Chápem, ale bolo to tiež také, viete, že hneď sa vzbúra v tom tej kultúrnej obci nejakým spôsobom. A prejavila, ja poviem svoj názor, ja budem hodnotiť pani Šimkovičovú. Pre mňa je dôležité, aby ministerstvo kultúry prinášalo veci, ktoré majú vplyv na kultúrne obohatenie nášho národa. Aby sa starala o naše kultúrne dedičstvo, naše hrady a zámky, našu kultúru a tak ďalej a tak ďalej. Tam sa nemá čo riešiť, či je niekto z takej komunity alebo hen takej komunity. A to aj nie je dobré, to iba zbytočne napätie robí. Ja si myslím, že vo všeobecnosti musí ministerstvo kultúry zabezpečovať chod inštitúcie a starať sa o to, čo má prínos kultúrny pre našu krajinu a podporovať tieto veci, čo majú kultúrny prínos a obohacujú tú spoločnosť, naše hrdosť národnú a tak ďalej. A tomto si to ona musí potom zodpovedať, či takto koná alebo nie. Ja to nebudem teraz ju hodnotiť. Ja, ona nemá čo hodnotiť mňa, ja nehodnotím ju. Keď ste hovorili o tých komunitách, to ste asi mysleli LGBTI, čiže... Aj to, že to sa zbytočne do toho vkladá. Odporúčate, aby sa menej konfrontovala? Nie, nie, celkovo si myslím, že sa z toho robí politika, že či sa má niekto podporovať len kvôli tomu, že je z LGBTI komunity. A prečo? Ako čo teraz budeme ešte aj preto podporovať niekoho, že je farby čierne pleti, špeciálnu kultúrny projekt urobíme, ja alebo niečo. To sa ľudia tak, chápete? Tam ide o to, že sa ruší nejaké projekty a je tu okolo toho debata a pýtam sa na to, ako to vy vidíte, pozrite, to je všetko. No nie ako dramaticky, pretože pani ministerka musí prostriedky použiť tak, ako si myslí. A ak niekto má dostávať prostriedky len kvôli tomu, že samozrejme patrí ku nejakej komunite, ja si nemyslím, že to je úplne správne, bo takých komunít tu veľa. Máme tu menšiny, národnostné, máme tu. Tak veď sa to teraz... na konkrétne projekty. Ale to sa hrotí, ako keby, že to je len pre nich. Hej, však podporujeme všetky projekty, ktoré majú prínos pre ľudí a nerozdeľujeme podľa toho, či je niekto čierny, či je niekto z LGBTI, či je niekto šikmóky, či je niekto iného vierovýznania. No. Takto by to malo fungovať. Rómsku kultúru tiež podporujeme, aj rusínsku kultúru podporujeme. Toto takto treba spraviť. Na rozhovor do TV Slovan pôjdete k nej v kampani? Ja som nechodil do týchto médií a ani neplánujem tam chodiť. Celkovo vo všeobecnosti chodím len do oficiálnych médií, ktoré nejakým spôsobom v rámci môjho programu stíham absolvovať. Takže ja som ani v kampani nebol v nejakých takýchto, ja osobne, médiách rôznych. Ani nie. Ani neplánujete? Nie, keď ja si myslím, že toľko je teraz tých, viete, máme troľko, 24 máme, vy máte, útorok máte, toto, tí majú. Toľko je tých relácií, že to človek by ani nestíhal, keby mal chodiť do všetkých webov a do všetkých rôznych portálov. Keď už sme spomínali pani ministerku Dolinkovú, tak tá sa dostala pod tlak pre fotku novorodenca vlastne priamo pred inkubátorom. A toto k tomu povedala v nedeľu Veronika Remišová.
Rodičia svoje deti vidia na hodinu. Ona tam príde, vybere z postielky dieťatko, ktorému z telička trčia ešte tuby, a zobere si ho a fotí sa s ním na sociálne siete. Za toto by mala okamžite byť odvolaná. Ako toto vnímate? Ja som bol, no samozrejme, že takto. Ja som bol v nemocnici veľakrát aj ako politik. Uvidíme a bol som, áno, bol som veľakrát, som bol aj v sprievode. Aj pani ministerky už pod jej novým vedením sme boli otvárať nové priestory. Aj s pedagógom, s lekármi. Garantujem vám, že ak by to nedovolil lekár, tak si nemyslím, že pani, ja som s ňou o tom nehovoril, že by pani ministerka len tak zobrala len tak dieťatko bez toho, aby jej to dovolil zdravotnícky personál. Samozrejme, zbytočne vyvolal to veľký rozruch. Možno ako matka, ktorá má deti, tak na tom novorodenskom oddelení tá atmosféra je taká, že k tým detičkám prejavíte nejaký cit. Podľa mojich informácií a stanoviska nemocnice, ktoré som čítal asi včera, bolo, že prešla tým filtrom hygienickým, dezinfekčným, že dieťatko sa teší dobrému zdraviu aj teraz. A tie okolnosti úplne nepoznám. Dobre, nemuselo to byť. Ale nemyslím, že pani ministerka to spravila na schvál a chcela niekoho ohroziť na živote. A podľa mňa ako matka... Tak to si asi nikto nemyslí, myslím že chcela poškodiť tomu dieťatku, myslím, ale konala, faktom ako, je, že túto platia naozaj veľmi prísne opatrenie. A myslím si, že bez povolenia lekára alebo lekárok by si to nikdy nedovolila. A myslím, že to bolo skôr možno prejav matky a menej političky. Bola to chyba? Tak vzhľadom na to, čo to vyvolalo, asi áno, ale pokiaľ boli dodržané všetky hygienické predpisy a všetko to, čo vyžaduje personál, tak ak nedošlo k jeho ohrozeniu, tak zase to bola chyba skôr možno morálna, ale nie nejaká taká, ktorá by bola, že porušila nejaký zákon alebo predpis. To si myslím, že by jej ani zdravotnícky personál nikdy nedovolil. Dobre, poďme ku kampani a začneme vašim momentálne najväčším superom. Pôjde o to, či v prezidentskom úrade bude asistent predsedu vlády alebo niekto, kto na jednej strane dokáže spolupracovať. Akú polohu si idete vlastne nájsť? Lebo jedna vec je, že spolupracovať s koalíciou, druhá vec je, že vy máte byť nadstranický prezident. Ja mám veľmi dobrú polohu v tomto. Ja som ho veľmi jasne definoval, že by som bol rád prezident, ktorý poprvé prinesie pokoj, ktorý vie vládu pochváliť, keď robí pre ľudí a naplňa to, čo ľudia od neho očakávajú, a ktorý ju aj karhá vtedy, keď sa spreneverí tomu svojmu poslaniu vláda Slovenskej republiky. To znamená, prezident nemá byť ani protiváhou, ani opozíciou, ani koalíciou s vládou. Ale asi má byť nemá prezidentom, byť v područí premiéra. Má byť, no veď nemá byť, samozrejme, to je úplne logické. Preto má mandát priamo od ľudí, že není po žiadnom područí a premiéra. Viete, takže prezident, taká tá teória pána Korčoka o protiváhe, to je úplne scestné, lebo viete, on tvrdí, že nemôže mať všetko, tak musí ísť teraz on vyhrať, aby náhodou. A teraz by som sa ho rád spýtal, ale sa ho rád aj spýtam v nejakej osobnej diskusii, že to znamená, že keby som ja dnes bol v koalícii s PS, jeho milovanými, obľúbenými, s PS, s KDH, SAS, z ktorej on pochádza, alebo v ktorej bol, tak vlastne by on musel ísť pred ten parlament a povedať, občania, voľte Roberta Fica, lebo potrebujeme protiváhu tejto našej vláde. Nie niekoho pre Boha, kto má blízko k PS alebo SAS. To je logika Ivana Korčoka. Tak sa nad tým musím pozusmievať. Čiže ja si nemusím hľadať polohu. Ja v nej dávno som a prezentujem ju ako človek, ktorý zastáva, má dlhoročné skúsenosti. Sociálnym demokratom zostanem stále, áno. A za to sa nebudem nikdy hanbiť. Nebudem pravičiar, ani elitár, ani nikto iný. Ale budem vždy sa zaujímať o život ľudí a prezident má byť prezidentom ľudí. Nie opozície, nie koalície a už vôbec nie žiadnu protiváhu, pretože potom by som bol zvedavý, či by sa vzdal mandátu prezidenta po roku, keby sa v predčasných voľbách vymenilo garde a zrazu by PSK malo svojho premiéra. Či by potom bol akou protiváhou. Hej? Hlas, PS, KDH, to by bola asi pomerne pestrá koalícia. No, tam by bola preto nevznikla otázka, čo by bola protiváha takéto koalícii, ale to si vy budete vyjasňovať napríklad aj v debatách. Ako vnímate tie protesty, ktoré sa momentálne dejú? Ja ich vnímam úplne štandardne, ako v demokratickej krajine majú byť. Tak ich vnímam, ako vnímam majú nemecké protesty, teraz aj francúzske protesty poľnohospodárov, ako som vnímal pred mesiacom alebo dvoma obrovské protesty proti českej vláde, pánovi premiérovi Fialovi, tak vnímam aj tieto naše. Pýtam sa na to, ale či očakávate, že zasiahnu do kampane. Ale veď to je záujem opozičných politických strán. Veď vo vašej televízii, myslím, to bol pán Trubán z PSK, podpredseda, ktorý povedal, že im už ani tá debata v parlamente až tak nezáleží na zákone, ale že naťahujú čas, aby to spolu s protestami pomohlo Ivanovi Korčokovi vo voľbách. Čiže sú to protesty z titulu organizovania politické, lebo ich organizujú a asi aj financujú opozičné politické strany, ktoré sa k ním hlásia. No a občania,
ktorýkoľvek občan má právo sa týchto protestov zúčastniť, lebo sme demokratická krajina a má právo vyjadriť svoj postoj. Ale boli by ste radi, keby sa rýchlo skončili? Ale občania majú právo demonstrovať kedykoľvek, a pokiaľ sú tie demonstrácie slušné, pokiaľ nepresahujú nejakú mieru kultúrnosti, pokiaľ pri nich nedochádza k ničeniu majetku alebo ohrozeniu života, tie protesty môžu byť trvalou súčasťou našej demokracie. To je úplne v poriadku. Nikomu nevyhoviete a každý má právo povedať si svoj názor. Ak by si niekto ale myslel, že tými protestami, že niekto ich môže zavádzať niekoho, že tými protestami sa dokáže zvrátiť výsledok volieb, lebo opozícia nedokázala uchopiť moc vo voľbách demokratických a že sa o to môže pokúsiť cez nejaké námestia, tak to by som chcel veľmi jasne povedať, že takto asi nefunguje demokracia, takto nepôjde. Tak tie opoziční predstavitelia skoro hovoria, že vás chcú donútiť k tomu, aby ste stiahli ten návrh zákona. Môžu, ale avizujem, že tak nestane, takže to je zbytočné. A tie protesty, keď majú zasiahnuť do volebnej kampane, zasiahnu, ak majú slúžiť na prezentáciu Ivana Korčoka, nech sa páči. Dôležité je len, aby potom to tí protestujúci vedeli, že prichádzajú na ten protest teda nie len pod rúškom nejakých ideí, ale že prichádzajú aj podporovať konkrétneho kandidáta alebo konkrétnu politickú stranu. To je všetko, čo k tomu môžem povedať. A budem vždy protesty rešpektovať, ako som ich vždy rešpektoval, hoci akej pozícii. Rozumiem. Tému ste tam aj vy, nie len Ivan Korčok. Toto vás skandujú. No, ďakujem, že mi to pripomeniete. Ako to vnímate? Tak pozrite. Viete, to je taký štandardný, myslím si, že moderné formy vedenia kampane majú v manuáli, že musíte označiť protivníka nejako, vytvoriť symbol, tak ako revolúcia má šál alebo neviem, nejakú farbu. No tak v tomto si poradcovia pána Korčoka našli teda ten moment, že to moje slovo, ktoré som použil v prezidentskom paláci. To si pripomeňme, lebo vy ste dali vlastne vzniknúť ja tomu viem, sami. Som to povedal, poďme sa len pozrieť na to, že čo to bolo. Tak, tak. Ja nebudem žiadny podržtaška, ani nebudeme my niekomu len akoby výťahom k moci, aby si tú krajinu mohol zase zobrať do rúk a robiť si, čo chce. No. Nebola to chyba ten výrok? Nie, pretože som to myslel úprimne, lebo v tých rokovaniach sme boli suverení partneri a dosiahli sme 7 ministerstiev, najviac celej vlády. To nie je žiadna podriadená pozícia k Robertovi Ficovi. A dnes sme rovnocenný a rešpektovaný koaličný partner, ktorého musí aj Robert Fico brať vážne a s rešpektom. A tak sa ku mne aj na rokovaniach koaličnej rady správa. Takže, a oni si samozrejme tento výraz použili. Je to štandardný manuál každej nejakej kampane. No čo mám na to povedať? Viete, mám teraz ja hovoriť o Ivanovi Korčokovi ako mojom podriadenom, že v akých situáciách som ho zažil a čo všetko robil, a ja to nebudem robiť. On keď chce o tom hovoriť, nech sa páči, veď tí kandidáti nakoniec budú vďační, že mňa majú, lebo aspoň cez mňa môžu zaujať a môžu o mne rozprávať. Ja hovorím o Slovensku, o ľuďoch, o ich živote, o tom, ako chcem túto krajinu, aby vyzerala o 10, o 15 rokov, aby tu zavládol pokoj, aby sme mali dôstojný život. A oni nech rozprávajú o Pellegrinim a nech rozprávajú kľudne o mne a nech na tomto si stavajú svoju kampaň. Veď občan si potom vyberie nakoniec, čo bude chcieť. Takže na podobné skandovanie sa neurážate? Ja sa na to neurážam, samozrejme, veď a prečo? Veď, viete, ja som videl aj to video s tým som. Viete, ja mám tiež Garyho a ten aspoň môj. Ten vlčiak asi je nejaký fejkový kúpený v reklamnej agentúre, ale ja by som teraz Garymu mohol tiež kadečo dať do úst, aby nosil a robiť z toho nejaký humor, ale ja chcem hovoriť o krajine, o Slovensku a ja sa nebudem venovať svojim protivníkom. Ideme hneď na zahraničnú politiku, len sa ešte chcem opýtať. Ten výrok teda neľutujete tak, ako bol formulovaný a neľutujete, že ste v tej koalícii SNS a Smer? Pozrite, každá koalícia je náročná, ale vzhľadom na to, že sme tam dve sociálno-demokratické strany a jedna národná strana, ja plne stojím za programom vyhlásením vlády, do ktorého sa nám podarilo naozaj dať väčšinu našich predvolebných sľubov, naozaj väčšinu, ktoré Hlas dával. Máme 7 najkomplikovanejších, ale aj najdôležitejších ministerstiev v tomto štáte, aj obrovskú zodpovednosť. Ja to neľutujem a naši ministri musia podať špičkový výkon, aby ukázali, že tá krajina sa konečne po 3 rokoch marazmu pod Igorom Matovičom znovu nadýchne a posunie k lepšiemu. Súčasťou právomoci prezidenta je napríklad aj výkon zahraničnej politiky. Do veľkej miery to prenáša na vládu, ale vy máte možno trošku rozdielne názory s Andrejom Dankom a asi aj Robertom Ficom v zahraničnej politike. Nemáme rozdielne názory. Môže byť možno rozdielny názor na formu alebo jazyk. Ale ja som zastanca našej suverénnej zahraničnej politiky. Viete, vláda nejakým spôsobom neodkláňa Slovensko z našej jasnej proeurópskej orientácie aj členstva Severoatlantickej aliancie. Ale vždy budeme tam musieť vystupovať tak, aby sme si pri závažných rozhodnutiach hájili naše národno-štátne záujmy a záujmy občanov, ktorí tu žijú. To je naša povinnosť. A až potom samozrejme súhlasiť s nejakými spoločnými rozhodnutiami, keď máme istotu, že to nepoškodí záujmy Slovenska a ľudí, ktorí tu žijú a pracujú. Vy hovoríte, že dôležité sú kroky a nie výroky. Mm-hmm. Tak poďme si jeden pripomenúť, čo povedal premiér predtým, než išiel do Užhorodu.
na stretnutie s ukrajinským. A to vy si fakt myslíte, že v Kyjeve je vojna? To ako žartujete, prosím. To ako nemyslíte vážne, dúfam. Keď tam chodte a zistíte, že to je normálny život v tom meste. Absolútne normálny život tam je. Idem vám na to odpovedať, lebo teraz som si uvedomil, že vlastne ako som tu, tak som vlastne komentátor všetkých možných vyjadrení. Neviem, čo ja s tým mám, či som hovorca Daniela Lipšica, pána sudcu Šamku, či som ja hovorca pána premiéra. Vy ste alebo tu prvýkrát. Tak takto, som prvýkrát, tak neviem, takto, že to takto tu funguje. Prebieha, rešpektujem, rešpektujem. Snažím nejakým spôsobom pýtať na vyjadrenia iných, aby ľudia aby dobre rozumeli tomu, aké postoje sú Petra Pellegriniho. Tak to bolo napokon aj so sudcom Šamkom. Jemu som púšťal Daniela Lipšica. Všetko, dobre, dobre, no, tak fajn. A tak budem vám odpovedať, čo sa pýtate, len mi to prišlo. Ako vnímate ten výrok? Nebolo to príliš necitlivé, vzhľadom na to, že ešte opäť, aj v ten deň padli rakety na obytné budovy v Kyjeve? Myslím, že... Ja neviem, čo to bol za kontext, a nie som jeho, ani v jeho hlave, ani jeho hovorca. Bolo to vysvetľovanie, prečo do Užhorodu? Že prečo do Užhorodu, a niekto sa asi pýta, že prečo nejde ako teatrálne gesto ukázať tam... Tak ako ostatní šatníci. S príľbou a s tým, akože vystaviť sa nejakom riziku. Ja si myslím, že toto mal on v hlave a chcel naznačiť, že samozrejme, že tam sú raketové útoky, to nikto nespochybňuje. Tam pravidelne sú nejaké nálety. Ale je aj druhá vec, pravda tá, že tá metropola nejakým spôsobom žije. Áno, tak ona nemôže zastať také obrovské mesto. Každý deň, ten dennodenný život tam funuje a ľudia si už na to nejakým spôsobom našli spôsob. A počas tých leteckých poplachov musia utekať do krytov. Samozrejme, pre mňa je dôležité, že pani premiéri sa následne aj po týchto výrokoch stretli, že si to mali možnosť vyrozprávať aj na štyri oči, aj na svojich delegáciách. A dôležitejšie je, že pán premiér podpísal s ukrajinským premiérom zmluvu, ktorú ocenila aj pani prezidentka. Tak poďme na to najdôležitejšie, lebo čo sa týka zahraničnej politiky, na samity NATO chodieva prezident, tam je takýto zvyk, samozrejme radí sa s vládou, ale keď pôjdete na samit aliancie, povedzme, že za vášho mandátu skončí vojna, ako budete hlasovať, keď sa bude debatovať o tom, že Ukrajina má vstúpiť do aliancie? Ja si nemyslím, že je pred nami v krátkej dobe situácia rozhodovania vstupu Ukrajiny do NATO. To nebude ešte ani za dva mandáty prezidenta slovenského, si myslím, táto otázka. Môj taký, ja nie som... Môžu byť rôzne medzikroky. Pretože vidíte, že také krajiny, ako je Fínsko a Švédsko, aký problém to spôsobilo, a Švédsko dodnes ešte nie je stále, ešte nedávno ho po dvoch rokoch peripetii, myslím, Turecko nakoniec chválilo, Maďarsko ešte stále nie, tak si asi sám uznáte, že keď pri takýchto krajinách, ako je Švédsko a Fínsko, a to trvalo toľko, tak diskusie o Ukrajine podľa mňa budú trvať ešte dlhšie, takže ja si ani netrúfam, nie som odborník na zahraničnú politiku, že to bude otázka nasledujúcich pár rokov. Ale tých skúseností zo zahraničnej politiky nie. Ja si myslím, máte. Že najprv by sme... Robert Fico jasne proti. Aký postup by mať? Ja osobne si myslím, tak poprvé, prezident musí hájiť zahraničnú politiku štátu, to znamená, nemá si vytvárať samú vlastnú a má koordinovať nejakým spôsobom aj s vládou, aj s iným spoločenstvom. Ja si myslím, že v prvom rade treba pomôcť Ukrajine zvládnuť jej prístupový proces a jej európsku perspektívu budúceho potenciálneho členstva v Európskej únii, čo je tiež na veľa, veľa rokov, pretože to je obrovský komplikovaný proces a to nie je tak jednoduché zvládnuť. Tá krajina je rozvrátená a bude trvať roky, roky, kým sa dostane na znovu postaviť na nohy. Takže venujeme sa najprv tejto a z hľadiska bezpečnosti a toho, čo bude s Ukrajinou, si dovolím tvrdiť, že v prípade, že bude dochádzať nejakému mierovému riešeniu, tak vám garantujem, že určite súčasťou tých mierových dohovorov bude dohoda obidvoch strán, či niekto bude, alebo nebude, alebo môže sa, alebo nemôže sa uchádzať o svoje členstvo v NATO. Ja súdne si to myslím, ako laik, ako človek. A názor Petra Pellegriniho, keď Ukrajinci budú chcieť ísť do NATO? Ja si myslím, že pokiaľ bude chcieť niekto ukončiť tento vojnový konflikt a nepodarí sa ho ukončiť tak, ako si niekto myslí, že Ukrajina zvíťazí nad Ruskom, tak pri mierových dohodách si podľa mňa Rusko stanoví ako jednu z podmienok, že Ukrajina v NATO nebude a Ukrajina, ak bude chcieť uzavrieť mier, tak to bude musieť asi rešpektovať. Ak by malo môj osobný pohľad, ak by malo členstvo u Ukrajiny v NATO naďalej spôsobovať napätie a zakladať základy ďalších vojenských konfliktov a pokračovania tohto vojenského konfliktu, tak je lepšie, ak má k mieru prispieť vyhlásenie Ukrajiny, že zostane neutrálnou krajinou a nikdy nebude v NATO. Rozumiem. Určite. A určite sú zahranično-politickí experti, ktorí budú hovoriť toto a potom sú takí, ktorí hovoria, že to bude a práve hrádza proti ďalším uvidíte, konfliktom. Uvidíte, že nám to nakoniec ukáže až ten čas a rokovania, ktoré tak či tak raz budú musieť prísť, pretože viete, veď my, keď hovoríme nejaké názory na to, ako to vyzerá, my nerobíme to z toho, že čítame noviny. Veď my máme aj svoju armádu, my máme svoje vojenské spravodajstvo, máme
máme vojenské spravodajstvo zahraničné, máme analytické útvary, ktoré nám ako ústavným činiteľom dávajú prehľad, odhad alternatív, čo sa môže, nemôže zdať, alebo ktorý scenár je najpravdepodobnejší. A žiaľ, dnes ten scenár je taký, že to bude ešte dlho mesiacov takto, ako to je. Že jednoducho vysilujúca vojna na tom frontálnom, na tej fronte, kde jednoducho dobre, bude rozumiem, sa to nepohne ani jedným, ani druhým smerom. Nehovoríme o toľko o hypotetických záležitostiach. Ale čiže názor opakovať. Petra Pellegriniho na to, že či Ukrajina v NATO áno alebo nie, je zatiaľ nejasný. Je na teraz si myslím, že nie. Že nemá byť v NATO. A ak by to malo spôsobovať vo vzťahu k ukončeniu vojny alebo vo vzťahu k Ruskej federácii napätie a hrozbu ďalšieho vojenského konfliktu. Ak by neutrálna pozícia Ukrajiny mala prispieť k pokoju a ukončeniu vojen, tak takisto by som potom preferoval určite tento scenár, aby Ukrajina zostala neutrálnou krajinou, ktorá nebude súčasťou NATO, ak to má garantovať mier. Dobre, tak poďme k niečomu, čo je oveľa jednoduchšie, a to je budúcnosť Hlasu. A Andrej Danko má na vás takéto otázky. Dodnes mi Peter Pellegrini nezodpovedal, čo bude s Hlasom ďalej. Ako sa bude správať ako prezident? Kto bude predsedom Národnej rady? Aké sú ich postoje k liberálnym otázkam? Aby bolo raz a navždy jasno, SNS nemá na výber. SNS bude vždy vo vláde so Smerom a Robertom Ficom. Dobre, tak poďme to nejako zodpovedať. Čo tie liberálne otázky? Prvé by bolo fajn, keby sa ma to pán predseda pýtal normálne. Nepýta sa? Tak nepýta sa, tak teraz sa ma pýta cez médiá. Kto bude predsedom parlamentu, som povedal, buď Richard Raši alebo Denisa Saková. Kto bude predsedom Hlasu, som verejne povedal na svojej oznámení kandidatúry, že to bude niekto z podpredsedov alebo generálny manažer. Teraz z najúžšieho vedenia si bude s ním vyberať. Tak pozrime takže sa, to čo máme povedal generálny manažer teraz. Viem, čo povedal, veď to je aj správne. Však. Aby aj diváci vedeli. Dajte. Je vylúčené, že by ste sa po odchode Petra Pellegriniho uchádzali o kreslo predsedu Hlasu? Áno. Ale to je veľmi fajn, viete. Viete, ako sa to hovorí? Keď ešte žijete, tak nemal by sa hľadať váš nástupca. Takže ja si myslím, že to bolo jeho korektné rozhodnutie. Ja možno tak aj rozmýšľa, ja to s ním nekonzultujem, ale podľa mňa je fér, keď máte ešte fungujúceho predsedu, aby ste už hneď rozhlasovali o tom, ako idete nahradiť. Vy si ho viete predstaviť korektné. Ako predsedu? Ako jedného z kandidátov si ho viem predstaviť určite. Je to schopný mladý muž, ktorý má manažerské schopnosti. Viem si ho predstaviť ako jedného z potenciálnych kandidátov určite. Vy ste hovorili o Denise Sakovej a Richardovi Rašim ako potenciálnych predsedoch parlamentu alebo predsedničke parlamentu. A mal by byť ten istý človek aj predsedom Hlasu? Nemusí to tak byť. Nemusí to tak byť. A môže byť aj to, že Hlas bude mať jedného predsedu parlamentu a druhého predsedu strany. Aj to sa môže stať. Čo tie liberálne otázky? Andrej Danko sa vás podľa mňa bude pýtať, tipujem, že keď nová vláda náhodou sa stane, že sa schvália registrované partnerstva. Nepravdepodobné, ale je to možné. Podpíšete, vetujete? Nemyslím, že sa to tak stane, ale ja budem hovoriť o tom, či podpíšem, nepodpíšem, keď budem prezident. To viete, to je rúhanie sa teraz. Ja si nemyslím, že v najbližšom období dojde k takejto dohode a ja osobne si myslím, že Slovensko nemá momentálne otvárať žiadne kultúrne otázky. V žiadnej takejto oblasti Slovensko na to nie je pripravené, nie je schopné odborné diskusie a treba robiť postupné kroky, možno maximálne také, ako avizoval Robert Fico už dávno, alebo aj teraz v programovom vyhlásení vlády. To je max, pokade môže táto vláda zájsť a myslím si, že aj budúca bude takto limitovaná. Čiže keby o 3-4 roky niekto schválil registrované partnerstva, budete to vetovať? Neviem. Ale keď to rozhodne vláda, vetovať to môžem, o 15 dní to bude schválené zase. Tak uvidíme, možno budete stále predsedom parlamentu. Môže byť aj dobre. To. Ďakujem vám, že ste prišli do Matízy. Ďakujem pekne. Z dnešného Na telo plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v útorok o 14:00 na Životu na TV novinách alebo si nás nájdete v archíve a na podcastoch. Príjemné popoludne ešte.